Tak áno, chceme sa ešte previesť na Honde, kým ju predáme, a staré zloženie, domáci pretek, prečo nie? Ale hej, sme radi, vozíme sa, je to samozrejme neistota, nevieme sa oprieť na podvozku, zdá sa nám to mäkké, auto síce funguje, ale po dvoch rokoch sadnúť za volant, treba trošku času na rozjazdenie. No a keďže ho nikto nechce kúpiť zatiaľ, tak nebudeš na druhý rok pokračovať? To je otázka na moju ženu. Desiatka, už tu máme ďalšiu posádku, známu, takmer domácu vlachovskú posádku. Marek Adami, Miloš Galo a Honda Civic. Prvá runda bola pomalá, hej, kým sme sa rozbehli, kým sme si nejako začali dôverovať za autom po dlhej dobe. Ale na druhej sme sa už dobre povozili, vedeli sme sa oprieť v zákrutách. Bolo to super. Honde sme vďační po tých rokoch, dlhé roky nám slúžila, chceme ju predať, takže uvidíme, čo bude do budúcna ďalej.